I čau ti, Arkolici. Poznávate túto arenu. Ešte raz. To je Big Bene, čau. Čau. Bude ticho, lebo sme pohádaní. To je nejaký chorý, ale aspoň môžeme hrať. No, nachystali sme tu 40 gigov plus dvoch, čo máme svojich, čo sme na nich jazdili. Klasika, tam je štít postele, keby náhodou. No ideme, toho najslabšieho, prvého. Tak idem pustiť ho, vyvolať ho. Aké srdcia, toto všetko tu už bolo, im ste donesli len tie hlavy. A mal sa aj ty lietať, bo všetci nedočia. No a pomeraň ho. A do neho chodte, nehrajte sa tu s tým. Tam vyrastá ten nód, potom ho my pôjdeme dvaja zničiť, jo? Treba ísť ničiť tú žilu, poď ničiť tú žilu. Kurva, ja zdochnem. Ma zapálil. Chod ničiť tú žilu, čo je tam vzadu. Ja sa takým tu aj. Aj? Á, tak neviem. Sakra, ešte sme si tu nedali, no. Dead recovery, a nevadí. Aha, ja že mám toho druhého gigu u seba, tak nič tak tam sa nejak pešky prebehneme. A myslel som na to Dead Recovery ešte, že by sme si tu placeli, ale som na to úplne zabudol. Ty vole, on ich odhodil preč, teraz robil ten atak, kurňa. Oni, že aspoň tu mám giganta jedného, na ktorého môžem sadnúť. Zase ide robiť ten atak, čo odhazuje. To je na hovno. Ty čo stojí, čo nejdu? Tak sa to zaseklo všetko, aj oni všetci sa nikto nič nerobí. A tých to až tu odhodilo preč. Wow. To čo bolo? Wow, to čo ich tak všetkých zabilo teraz naraz? A pozor, bude padať, badať, bomby. No tak toho už nedajú títo poslední pár. A hlavne niektorí kontakt stoja. A ja som jedného tiež zobral z oným pokebalom iba a hodil som si ho tu. Ale dali by to v pohode, len tak toto, no, toto, až sa to glitchlo. Ja som teraz v ňom zaseknutý. No a teraz by trebalo tú žilu, len ja sa k nej nemôžem dostať. Ale dávame mu aj tak dole. Ne, padne tu chvíľu ten fireball. Vlastne, či čo to je.
Ja horím. Čakaj, aby vystúpili. Aha, tu nefunguje takové pušky. Ty zašiel som im to. Hej, hej. Ale mu chýba len trošku, sakra. Ale ja mám úplne na minime HPčka. Ne, zase dá ten atak. Už musíte dohrísť. Len kúsok. Nepojdem. Tak, ale to bolo veľmi tesné. No nič, musíme zbierať sedla. Problém je, že ja mám zlomenú nohu, tak poviem pomaličky. No, tak toto bolo veľmi tesné. Akože oni by ho dávali rýchlo, len by z tomu kamionu sa niečo buglo. Teraz by nám trebalo ísť inak do toho kruhu. Au, ja to všetko neunesiem. Kde mám Argenta? Kde mám Argenta? Ja som ho mal u seba. Musím len pomocou toho chodiť. Už nie som iba to. Dobre, tu poď do toho kruhu, čo tu svieti. Ja si už nepamätám, či tie veci aj neostanú vlastne, ale ja to radšej môžem. No poď sem tu do toho kruhu. Ja. Som skoro mŕtvý inak. Tak toto bol mazec. Tak som to ešte nezatiaľ nedával toho King Titana. Niečo sa seklo. Dúfam, že ešte tu budú aspoň balíčky mali by byť po týchto. Ale zbiela sedla, nebo co neměla? Hej, hej, len tak musíme počkať, malo by nás toto. To. Au, ešte si teraz ešte viac si vezme mapečo. Má sa to nejak aktivovať, nebo ne? No dobré, vyvolávam betu, hej. Jo. To nahrávaš, nebo ne? Jo. Těžká, že si jdu položit ten netrpovaný. Títo tu čo? Tak vám bude teraz robiť ten útok potom. Teraz neviem, či ničí tú žilu, alebo radšej nechať tak, bo oni mu dávajú aj tak na nejaký damage. Čiže to z teba to hlava? Ne, ale že či vôbec ničí, či ju radšej nenechať, lebo teraz on neutočí aspoň, vieš? A oni mu berú HPčka. Ten čo je tu taký zmetený. A tie dve skupiny nebem poušťať ešte tady? Ne, ešte ne. A to ty prečo idú? Rezer, viehli sa sami. Sakra. Uáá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  Nie, sakra, teraz odhodí zase.
Keď vidíš nejakých gigantov mimo, to ich piskaj. Lebo nejaký tu stoja, čo nebojujú. A už by napískal nejakú druhú skupinu. Tam je raz lázerom. No toto ešte nech tam je hod, ale to na druhej strane. Týchto tu nechávam jak, ako rezervu, vieš, keby tých už ono. No, tam je hryžeté. Ja pozerám, a oni čo sú na pasív? Kurva, ja horím. Ty vole, ak ma odhodil. Ej, on ma hodil mimo toto. Pomáha na tú rezervu. Pak začne vrzniť. Ale odhadzuje teraz každú chvíľu. Má už len trošku, nejaký tam ostali. A už odrazia, okej. Dúfam, že mi ich teraz neodhodí. Tyhle, ty z tých vtákov tam. Máš to ženy? Ja už. Ten je úplne jak z tých anime, ne? Rozprávok. Videl si ten damage? 60 tisíc. Či to tým dole, čo boli. No s ním to ide v pohode. To alfa by som povedal, že keď máš Megameka, to je ešte najľahšie. To. Teraz mu dávame trošku pomedzený damage, ale aj tak. Argentavis si už dead, no tak to bolo jasné. To by sa malo dať zastaviť. Teraz. Aj teraz sa zastavilo. Mňa odhadzoval aj s orlom. A ešte ani nelietal, vieš, tak iba ostali krydla rozťahnuté. Čo, ako lížeš na ten skokáne? No, tu King Titan je ešte, no Alpha je najľahšie ešte. Tak ide s týmto. Ten beha za tebou inak jeden. Gigant. Ale už stále, ja neviem to už. S ním ho dosekam nejako. Teraz nevidím, že by som dal ten meč. Áno, sa rozsekal tu. Teraz podávam dobre ten meč, ne? Done and done. Ahoj, ma to odhodilo. Uiiii. Škoda, že si nedáš krabka z neho, dobre. Celá. Gigati mne pronásledoval. Tak ich zruš. Ta píska. Hor.
dostal sa ten skin. Aj, Amadeus, no. A vraj by teraz ťa malo naučiť všetky engramy už takové, ale nie som si istý, teda okrem Genesisu. Ja som si ale vybral toto. Mám dole brnko a teraz tie rakety, no na ni nasrať. Neodnesiem ich už. Čiže je ten terminál? Tam je. A to už len rakety sú tam, také veci, nejaké lepšie som dal. Amunice. A nasrať, tých máme aj tak kopu a... No poďme na finálne intro. A na konci uvidíme, či bude počuť toho Rockwella, že ide si pre nás, či čo on tam povie. Na semu. A Arky sa vrátia na Zem. Mali obnoviť Zem, ale Aberration je nakazený a ten sa tu vráti tiež, aj s Rockwellom. A preto to nevíde a preto budú musieť hľadať inú planetu na zaľudnenie. A Genesis je vlastne len simuláciu počas letu v tej rakete, kým ideme na ďalšiu planetu. Takže dvojka už bude na planete, jo? No, uvidíme. A máme to. Všetci traja King Titani. Posledný najľahší, prvý najťažší mi prišiel, ale to bolo tým, že nás tam zabil. A oboch naraz sme sa spawnovali na postele, kým sme došli, oni tam nebojovali, to bolo také. Aj ten King je vždycky najľahší, si myslím, pretože už ak je ten Megamek, tak to ide v pohode.
A takisto, aj keby sme mali tých Ice Titana, temnutého, čož mne by sa nechcelo a nestojí to za to. Je to zdlhavé a je na 24 hodín a proste je to na prd. No my sme tie 3 čas, teda tie 3 boje natáčali nie v jeden deň, vždycky po jednom dni, alebo možno jeden deň bola aj pauza. A jednak nám trebalo stále tých všetkých titánov otočiť na tie hlavy. A tiež tam je vlastne ten cooldown, aj stále 6 hodín je potom po bossovi. Takže dlhší čas nebolo video, aj sme nemali čas nejak sa stretnúť. Ale už tým pádom už sme dokončili Extin. Nemyslím si, že tu ešte niečo budeme točiť. A uvidíme, no, či sa pustíme do Genesisu aspoň trošku. A nechce sa mi ho začínať celý od znova. Genesis je taký, nie je taký, jak ja mám rád, že štartujem na novo nahy. Dá sa to tam, ale proste ma to tam tak nebaví, lebo tá mapa je rozdelená a tak ďalej. Takže možno prvý diel si dám taký, že tam pojem nahy, ale potom si asi donesem nejaké veci a tak niečo si ukážeme. Takisto sa mi nechce plniť tie misie na Genesisu na bossa. Možno si ho tiež ukážeme, toho bossa, ale keď, tak ja si čitnem, že tie misie, aby vypnem, že by netrebalo robiť. A tak, lebo je ich tam veľa. Však to uvidíme ešte vôbec, či sa pustím do Genesisu. Máme tu vlajky, to sú tam, tá fialová hore je z Alfy, táto je tiež hlava z Alfy. Vyzerá zaujímavo, hej, máme tie skiny. No a ak som tak ešte pred animáčkou na rýchlo spomínal, tak je tam vlastne tie archy, boli vytvorené preto, aby sa vlastne zo všetkých, to už som spomínal, myslím, že ešte na Islande, ak som robil, že aby sa tí najlepší našli ľudia, aj zo všetkých air z každej doby, a tým pádom, že prešli tými skúškami, archami a tak ďalej, oni mali vlastne naspäť zaľudniť, keby obnoviť zem. Ten problém bol, že prišiel aj Aber a ten bol poškodený. A tam sa už vedú diskusie, či Helena na to zabudla, alebo Helena to vlastne teraz to organizovala. V odzovkách teda. Aj ona už ako Homo Deus. A že či sa na ňo, že nevedela o Aberešne, ale ona o ňom vedela, lebo ona bola na Aberešne, či zabudla na ňo. Alebo si myslela, že Aberešne sa nevráti teraz na zem. Alebo si myslela, že tie, tam potom tá žiara, alebo niečo z tých ostatných arch, že očistí ten Aberešne. Ale nestalo sa tak, hej, ten Aberešne je poškodený, ešte je tam ten Rockwell. Na konci animačky ste mohli počuť, teraz už nie som istý, myslím, že tam hovorí, že prídem si pre teba, alebo niečo také. A takisto ešte ho uvidíme na konci Genesisu jednotky, čiže je tá simulácia, čo som tiež spomínal. Hej, takže tým pádom, že vlastne tu prišiel aj Aberration, ten Arch, tá Archa poškodená a s Rockwellom, tak tým pádom nevyšiel ten plán, aby sa obnovila Zem a preto sa vlastne sme sa vydali my akoby preživší, čo už sme porazili tie Archy a tak ďalej, tak sme sa vydali hľadať inú planétu, kde sa usídlime. A vlastne Genesis, jednotka aspoň, je vlastne len simulácia počas letu, čo je vytvorená. Tie simulácie boli vytvorené ešte pred archami, akýby na tréning a na testovanie a tak ďalej. A prečo vlastne sme v tej simulácii počas letu, to netuším. Či aby sme sa pripravovali na osídľovanie novej planety, že čo nás tam môže čakať, to neviem. No uvidíme každopádne. Pustíme sa ešte do toho jedničky Genesisu, tam vlastne ten príbeh som v podstate teraz celý povedal. Hej, vlastne je to len tá vytvorená simulácia, pokiaľ my letíme na inú planetu. No a uvidíme, čo nám príde v dvojke, no. Dobre, neviem, či ešte volať Big Bena, ale asi už tuto ukončím. Tým pádom sme dokončili Extinction a asi sa uvidíme už teda možno v Genesise. Tak ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.